Toto je Leon po facelifte. Konkrétne v podaní Cupry, čo prezradia najmä predné partie, ktoré sa už značne líšia od bežnej verzie Seatu. Toť Matrixové ledky s 12 segmentmi a originálnym podpisom, nárazník s masívnou tlamou či žraločí nos ako nový signifikantný znak značky. Po ruke je až 8 efektných diskov, toto sú 18 a la Octavia RS, špecifický lak Fjord a šedé doplnky, čiže v skutku podmanivý celok. Silnou stránkou je aj nevydane široká paleta motorov, keďže na výber je ich až 8. Benzín, diesel, plug-in, aj manuál, aj štvorkolka, aj 333 koňové VZ. Toto je 1.5 ETSI, teda mild hybrid, 150 koní, 250 Nm, predný pohon a 7 stupňové DSG. Všetko zabalené v praktickom balení Sportstuder, ktorý za ladnými krivkami schováva až 620 litrov a aj rezervu. A ako bonus vyšperkovaná grafika zadných svetiel a ponovom podsvietené už aj logo. A tu je schované tlačidlo na otvorenie kufra. V interiéri je na prvý pohľad zmien málo, v detailoch sa však toho mení veľa. Iné povrchové úpravy, farby, dekóry, materiály kvalitnejšie, stredový tunel mäkší, madlo dverí zásadne pevnejšie a audio renomovanejšie. Štandardom sú už tieto voliče, progresívne riadenie, 10-palcové budíky s veľmi veľkou individualizáciou, vyšším rozlíšením a novým bielým podkladom, no a sériou je aj 12,9-palcový displej infotainmentu 4. generácie. Lepšia ergonomia, hore skratky, dole klíma a podstatne rýchlejšia odozva. V ponuke sú až 3 druhy sedadiel, toto sú tie športové, vrcholom sú škrupiny Sabelt. Viac v teste VZ už čoskoro na mojom YouTube, na teraz už len 2 údaje. Spotreba tejto 1.5 a jej cena.